luxusu. Vyšetrovateľ obvinil z obrovských finančných machinácií šéfa komplexnej záchrannej služby Jána Culku, ako aj jeho pravú ruku Mariana Zvežinu. Prokurátor pre dvojicu žiadal väzbu. Okrem nich je v kauze obvinených ďalších 7 mužov, vrátane bývalých šéfov štátnych podnikov. Po 3 nociach strávených v policajnej cele doviezli Jána Culku a Mariana Zvežinu pred sudcu špecializovaného trestného súdu. Prokurátor ich chcel mať vo väzbe, aby nepokračovali v trestnej činnosti. Čo hovoríte na tieto obvinenia? Pán Culko, čo hovoríte na obvinenia? Culková komplexná záchranná služba mala zinkasovať od štátnych podnikov 100 000 eur ročne. 900 000 im na účet pristalo napríklad od slovenského vodohospodárskeho podniku. Ďalších 850 od štátnej ochrany prírody. Šafáriť sa malo aj vo vodohospodárskej výstavbe. Týmto skutočnostiam sa zatiaľ vyjadrovať nebudeme, nakoľko sú ešte predmetom dokazovania, aby bolo veľmi predčasné konštatovať takéto závery. Problém je najmä v tom, že tieto boli poskytnuté tým spôsobom, že oni obchádzali zákon o verejnom obstarávaní. Ľudovo povedané, Culkovci okrem toho dostávali peniaze za stráženie niečoho, čo si mali podniky riešiť vo vlastnej réžii. Mali strážiť aj chrániť zver, mali kontrolovať, či náhodou nedojde k pytľactvu, boli pripravení na nejaké neočakávané udalosti, aby zakročili. Mimovládka Culko od roku 2017 dostala od štátnych podnikov 9 miliónov eur. Škody majú byť okolo 4 miliónov. Tieto obratom, jak postupne prichádzali na účet, previedol na účet zblíženým občianskym združeniam 5. A odtiaľ peniaze boli povyťahované. Môj klient skutky popísané v uznesení o vznesení obvinenia v plnej miere popiera. Culková záchranná služba mala prepierať peniaze cez ďalšie občianske združenia. Peniaze končili napríklad v luxusných autách, hodinkách či dovolenkách. Peniaze dostalo občianske združenie obvineného Zvežinu. Podľa informácií televízie má byť z neziskovke jediným členom. Tak na jeho účet prebehlo nejakých 1 500 000. Uvádza, že už dlhodobo žije s priateľkou v Maštali. Pritom vo dvore sa nachádzajú 3 luxusné autá. Sudca dvojicu vypočul a popoludní prišlo rozhodnutie. Dvojica proti nemu podala sťažnosť. Obvinení Ján Culka aj Marián Zvežina putujú rovno zo špecializovaného trestného súdu do väzby. V prípade dokázania viny hrozí až 20 rokov za mrežami. Z Pezinka Andrej Zavržel, televízia Joj. Najvyšší súd musel opäť odročiť verejné zasadnutie, ktoré sa týka dovolania prokurátora v korupčnej kauze bývalého príslušníka Slovenskej informačnej služby Petra Gašparoviča a expolicajta Ladislava Vičana. Dôvodom je zranenie Vičana po páde zo schodov. Na pojednávaní sa nezúčastnil ani ex-siskár, ktorý dostal pokutu. Bývalého šéfa kontrarozviedky Slovenskej informačnej služby Petra Gašparoviča a expolicajta Ladislava Vičana zadržala Národná kriminálna agentúra pred 3 rokmi počas akcie Judáš. Špecializovaný trestný súd im pôvodne za korupčnú pomoc pre podnikateľa Dušana Bočkaja vymeral 11 za 10-ročný trest za mrežami. Po zmene kvalifikácie z obzvlášť závažného zločinu prijímania úplatku na prečin nepriamej korupcie sú už dnes podmienečne prepustení na slobodu. Úrad špeciálnej prokuratúry však podal dovolanie na Najvyšší súd, pretože nesúhlasí so zníženými trestami. Už po 4. raz prebehlo verejné zasadnutie neúspešne. Jedenkrát ho odročil Najvyšší súd, no zmenu termínu spôsobilo aj zranenie Ladislava Vičana. V neposlednom rade mal Peter Gašparovič výhrady voči prideleným obhajcom. Keď si dáme v časovom slede, prečo sa to odročovalo, tak sa to odročovalo kvôli námietkam zaujatosti a od týchto bolo rozhodované, je to plné právo obvineného, každého jedného obvineného. V tomto prípade ale konkrétnom trestnom je to pomaly taký štandard, ale zatiaľ som to zobral na vedomie a budeme čakať, ako sa to vyvinie. Ex-siskár Gašparovič okrem námietok voči pridelenému obhajcovi na dnešné pojednávanie neprišiel a ani sa neospravedlnil. Jeho advokát tvrdí, že sa mu s klientom včera nepodarilo skontaktovať. Bolo to na poslednú chvíľu, ja som vám povedal, že ja som musel ukončiť nejaké pracovné činnosti na východe, prišiel som večer tu a s touto situáciou som ja nepočítal. Bývalý siskár preto dostal 300-eurovú pokutu. Obidvaja jeho obhajcovia voči tejto sankcii podali sťažnosť. Súd sa zároveň rozhodol, že na najbližšie zasadnutie ho predvedie polícia. Podozrenie na obštrukciu tam existuje, ale zatiaľ je to procesne podchytené, takže nebudem sa viac k tomu vyjadrovať. Najbližšie pojednávanie v rámci tohto prípadu sa tak uskutoční už o pár dní, a to 14. decembra. Z Bratislavy Nikol Richterová, televízia Joj.
Drogami zásoboval narkomanov v Bánovciach nad Bebravou a okolí niekoľko mesiacov. 42-ročnému mužovi ale biznis prekazili tunajší kriminalisti. Tí u neho našli presne to, čo hľadali – pervitín. Okrem toho poznajú mená takmer všetkých jeho zákazníkov. Veľa dávok u neho nenašli. Napriek tomu mu hrozí 10 rokov za mrežami. Priťažilo mu najmä to, že drogy predával. Zakúpené drogy mal deliť na menšie dávky, ktoré mal predávať za sumu od 10 do 20 eur rôznym odberateľom v Bánovciach nad Bebravou, ako aj v okolitých obciach. Kriminalisti ho sledovali niekoľko mesiacov, vedeli, kde drogy kupuje, aj to, komu ich predáva. Nakoniec mu zaklopali pri dverách. Bola nájdená biela kryštalická látka, ktorá bola podrobená expertíznemu skúmaniu. Toto skúmanie potvrdilo prítomnosť pervitínu. Pervitín je veľmi vysoko návyková droga, ktorá môže viesť až k ťažkým psychotickým ochoreniam, toxickým psychózam, poškodzuje osobnosť, ktorá upadá. Často takíto užívateľia končia až v ústavoch sociálnej starostlivosti. Podľa psychiatričky drogovo závislých ľudí neustále pribúda, svedčia o tom najnovšie dáta. Za posledné 10 ročie celosvetovo narastol počet užívateľov drog o 23%. Svojím dielom k tomu prispel aj tento muž, obvinili ho z drogovej trestnej činnosti a skončil na súde. Do reči mu nebolo. Vy sa nechcete vyjadriť, či ste vinní, nevinní? Niečo k tomu povedať. Rozhodnutie súdkyne bolo jednoznačné. Na začiatok procesu bude čakať za mrežami. Obvinený bol vzatý do väzby pre dôvodnú obavu z pokračovania v trestnej činnosti. Obvinený bol už v minulosti súdne trestaný. V prípade, ak mu tento raz súd dokáže vinu, hrozí mu trest odňatia slobody na 3 až 10 rokov. Pavol Čertík, televízia Joj. Väčšina z nás má účet na sociálnej sieti. Chránime si ho však dostatočne. Dnes je deň kybernetickej bezpečnosti a podľa odborníkov by sme ho mohli osláviť aj tak, že si zapneme dvojfaktorovú ochranu. Najviac používaným heslom je už roky rad čísel od 1 do 6. Inšpiráciou by nemalo byť ani heslo Národného bezpečnostného úradu MBU SR 123. Vďaka jednoduchému heslu prenikli do serverov úradu hackeri a dobrý príklad nám nedala ani poslankyňa Remišová. Na svojom Instagrame zverejnila príbeh, na ktorom odhalila heslo od počítača. Pomôcť pred vniknutím do účtu nám pomáha dvojfaktorové zabezpečenie. Napríklad cez kód, cez SMS-ku alebo cez aplikáciu v mobile, tak takýto útočník by musel mať prístup do vášho zariadenia prvého a aj do vášho zariadenia druhého. Častým problémom býva aj to, že ľudia majú rovnaké heslo na všetkých sociálnych sieťach, no a zároveň ho použijú aj na e-mail alebo iné internetové stránky. Ak vám niekto to heslo prelomí, tak potom sa môže dostať do vašich všetkých profilov na sociálnych sieťach, do vašich e-mailov a podobne. Malo by byť zásadou, že tie heslo by mali byť rozličné. Vyskúšať by sme mohli heslo, ktoré je pre nás ľahko zapamätateľné, no nie prvoplánové. Napríklad moja obľúbená farba plus nejaké číslo plus rok môjho narodenia plus niečo iné a samozrejme používali aj špeciálne znaky. No a práve v začínajúcom vianočnom zhone upozorňuje aj polícia na možné falošné e-shopy, ktoré lákajú na zľavy. Zaplatíte vopred a peniaze už neuvidíte. Páchatelia sa zbavujú stôp rýchlym prevodom na iný účet, ktorý je najčastejšie zriadený v zahraničí, najmä mimo Európskej únie, alebo okamžitým výberom hotovosti. Šanca na objasnenie sa tak minimalizuje. Za prvých 10 mesiacov tohto roka riešila polícia takmer 2000 podvodných konaní. Skoro 500 z nich boli práve online podvody. Michael Grežďo, televízia Joj.